Ahojte, dnes sme si tu pre vás pripravili všetky tieto krásne dráhy a budeme si o nich hovoriť, kedy ktorú ponúknuť dieťatku a aký majú význam vo vývine detí. Všetci milujú dráhy, ako deti, tak aj dospelí. U dráh vlastne môžete vidieť, že vieme ísť úplne od najjednoduchšej, potom k takým veľmi zložitým, takže naozaj vedia dráhy rásť s dieťaťom. Dráhy sú perfektné v tom, že vlastne robíte koordináciu ruky, to znamená, že naozaj potrebujem sa trafiť proste a pustiť v danom okamihu predmet, aby mohol padnúť. Máte tam súhru oko-ruka, to je zodpovedné potom za kreslenie, písanie a všetky samoobslužné činnosti. Máte tam vlastne tú takú fyziku, že všetko padá z hora dolu a nejak inak to nefunguje. Áno. Okrem toho niektoré vydávajú krásne zvuky, čiže zase tam máme nejakú senzomotorickú stimuláciu a teda pohyb. To znamená, že deti, ktoré napríklad sa veľmi radi hýbu a pri ničom neobsedia, tak toto je jedna z činností, kde vlastne budete zveľaďovať tie potrebné funkcie, jemná motorika, koordinácia ruky, pozornosť, sústredenie a pritom vlastne ich to baví, lebo pretaví sa ich pohyb do pohybu tej hračky. Poďme si povedať, s ktorou dráhou začať a vysvetliť si viac o tých dráhach. Toto je asi prvá dráha, ktorú môžete dávať detičkám, ktoré sú v nejakom nákľaku alebo v nejakom sede, priamo v detskom sede napríklad. Je pevná, nespadne, to znamená, že nikoho neprekvapí, má dostatočne veľké guľky na to vhadzovanie, takže ich nezie. Teoreticky môžete to bábätko nechať s tou hračkou aj o samote. Samozrejme musí byť vo vkladacej fáze, čiže pokiaľ akože ešte nie je v tejto fáze, že by naozaj vedelo skoordinovať tú ručičku a bolo ochotné ten predmet pustiť, tak možno, že budete sa s ním hrať tak, že vy mu tie guľôčky budete púšťať a ono ich môže pozorovať, ako padajú. Čo sme ešte pri tom vstupe nepovedali je, že vlastne máme tu perfektný tréning zraku, pretože pri všetkých dráhach vlastne, čo deti ohromne baví, je pozorovať tú guľôčku, či je veľká, či malá, či je to nejaký iný predmet, pozorovať ju, ako vlastne padá, tým pádom my fixujeme zrak, trénujeme ho a raz to pomôže deťom pri odpisovaní napríklad z tabule. Takže ďalší level, relatívne stabilná dráha, ale skôr s dopomocou rodiča podľa mňa, vloženie vlastne valčeka do otvoru, potom teda valček ide dolu, dieťatko môže zase pozorovať, je to také pomalšie, takže nemusí tak veľmi rýchlo odsledovať to padanie, na konci nám cinkne, perfektná vec pre všetkých a potom máme tieto padajúce opičky. Tiež dobrý zvuk a vlastne pozorovanie zrakom. Veľmi obľúbený zvukostrom, skutočne znova u všetkých detí aj dospelých. Zvukostrom preto, lebo keď vložíme tú guľôčku, tak vlastne nám začne padať. Vydáva to krásny zvuk, úplne potom naraz viaceré ešte lepšie. Tu potrebujeme mať deti okolo roka, keď už naozaj vedia chytiť malú guľku kliešťovým úchopom a vedia v danom momente, keď treba pustiť vlastne tú guľôčku z ruky a presne na tom mieste, kde ju treba vypustiť. Čiže toto prichádza okolo roka. A čo tie malé guličky? Mne to príde také trochu nebezpečné pre ročné deti. Áno, toto je panika pre všetkých rodičov. Treba ale pracovať s malými predmetmi kvôli jemnej motorike, súhre oko-ruka a tej koordinácii, ale s takýmito malými predmetmi vždy pracujeme spolu s dieťaťom pod dozorom, čiže je tam potrebná tá interakcia rodiča, nemôže to dieťa robiť samé. A ja ešte aj odporúčam, keď sú tie deti naozaj také 13, 14, 15 mesačné, ešte dosť dávajú veci do pusy, potom už to pomaly ustane, tak si zobrať len 3 napríklad, aby ste to ako rodič ustíhali. Tak, úžasná autičková dráha, dokonca s parkoviskom hore, perfektné. Už potrebujem mať staršie dieťatko, pretože je menej stabilná, avšak za mňa dostatočne stabilná na tú hru. Koordinácia ruky treba, aby bola už taká, že teda viem správne to autičko položiť, následne autičko nám sa zváha dolu, znova zraková kontrola, tréning zraku. A tu, čo treba povedať je, že vlastne vieme naraz použiť úplne všetky autička a že je to vhodné pre dievčatá. Dievčatá milujú autička rovnako ako chlapci a chlapci milujú bábiky rovnako ako dievčatá.